Toto je naše mesto. Mesto, v ktorom žijeme, v ktorom sa bavíme. Mesto, ktoré má svoje sny. Toto je Čadca. Sme mladí ľudia a jeden z našich snov je mať kvalitne vybavené nemocnice, pretože každý z nás ich môže naozaj potrebovať. Tak potom podporme dobrú akciu a pomôžme našej nemocnici. Robíme to pre nás, pre Kysučanov. Kysucká nemocnica s poliklinikou v Čadci a konkrétne chirurgické oddelenie potrebuje prístroj pre diagnostikovanie prietoku ciev. No a Večer plný lásky je práve najlepší spôsob, ako získať finančné prostriedky naň, pretože výťažok z tohto koncertu poputuje na jeho zakúpenie. 14.2. zažijete v Dome kultúry výnimočný večer. Vystupí Kristína, Metalinda, Peter Bážik a navyše v cene svoje lampiony. Nielen, že sa dobre zabavíme, ale podporíme aj dobrú vec. Podporíme našu nemocnicu. Tešíme sa na vás!